Dobre, tak ahojte. Niečo sa chystá v Lučenci. Ahoj, Pali, ďakujem, že si prišiel. Mali by sme sa porozprávať o nejakých veciach. Počul som, pomáhame si na niečom, aby sa tu niečo stalo v meste, niečo nové, čo tu ešte nebolo. Ale asi ty by si o tom mal povedať. Začneme s tým, že povedz niečo o sebe. Čo robíš, ako to robíš a prečo to robíš? Dobre, takže moje meno je Pavel Berky, som viceprezidentom Slovenského zväzu MMA, zároveň som prezidentom XFC Slovakia, to je vlastne celosvetová federácia, ktorá zhrňuje bojové športy, niekoľko cez 50 krajín. A zároveň som promotérom Noci gladiátorov, aj majiteľom, takisto aj zároveň mám klub Fighting Academy Veľký Krtíš, kde vlastne vychovávame bojovníkov od amatérov, od detí, až po profesionálov. Už sa môžeme tým pochváliť, že už máme aj profesionála, ako je Viktor Kovač. A vlastne venujeme sa tomuto svetu už dá sa povedať cez 20 rokov. A boli sme tu, čo musím povedať, oveľa skôr ako vznikol Octagon a verili sme tomu športu už vtedy, od roku 2009. A Noc gladiátorov má tiež históriu od roku 2009 a Octagon vznikol v 2016 a my dodnes tu sme. A stále tie turnaje sú, takže myslím si, že môžem s hrdosťou povedať, že máme priloženú ruku k dielu, aby tie bojové športy na Slovensku a v Čechách rástli. Pali, Noc gladiátorov. Priznám sa, prvýkrát som bol v Krteši nedávno. Tam sme dostali aj pozvanie od teba, aj sme pomáhali trošičku na organizovanie alebo nejak finančne. Tam sme boli, mali sme tam stôl. Áno. Samozrejme, pomáhame ti aj so strážením tam. Musíte povedať, že milo som bol prekvapený, čo sa týka z organizátorskej strany a mal si tam proste veľa, takže na to všetko, ako si to zvládol, ako ja som bol z toho ohúrený, poviem ti tak, ako je. Ďakujem. Koľka tá gala bola vtedy? No vtedy bola Noc gladiátorov 11 a teraz vlastne, ak môžem, tak nás čaká Noc gladiátorov 12 a priamo v Lučenci. A je to v spolupráci s tebou a s pár ľuďmi, ktorí vlastne sme dokopy dali hlavy a staďa vlastne aj prišla myšlienka. Raz to tu už aj v Lučenci malo byť. Odišlo sa z toho, nie z toho dôvodu, že by sme to nechceli tu robiť, ale že sme nejak nasali problematiku v tomto meste. A bolo to dosť také nemožné to urobiť vtedy. Teraz je to oveľa priaznejšie, pretože na to, aby sa urobil takýto turnaj, musia byť spojení akože správni ľudia, ktorí vedia dotiahnuť tiež partnerov a celé to okolo toho, čo tá organizácia potrebuje. Čiže už si prezradil, bude tu Noc gladiátorov 12, áno. Ak dobre viem, a prvýkrát budeš a áno. Pomáhame k tomu, aby si to zorganizoval tu. Čo tam môžu čakať ľudia? Čo tam bude? Akože aby vedeli, že ako to celé bude vyzerať, hej? Lebo tým, že v Lučenci nebol taký turnaj, tak asi nevedia, že čo ich čaká, hej? Čo tam bude vlastne? No naposledy, čo mám informácie, tak tu bol turnaj cca 11 rokov dozadu, posledný, a odtedy sa úroveň tých podujatí neskutočne zlepšila. Myslím si, že všetky organizácie porastli, takisto sme porastli aj my. Aj my sme robili niekedy turnaje také, že na kolene, že bol ring, zo 3 svetla a zo pár zvučení, ale bolo to aj tak vtedy, že wow. A teraz si dokážem sa pochváliť, že fakt máme či už osvetlenie, ozvučenie, celá technika, ohne, molo, ledky, máme na takej úrovni ako veľké organizácie. Čiže môžu sa tešiť na fakt krásny vizuálny zážitok, čo sa týka našich spolupracovníkov, s ktorými robíme tieto eventy. Firma, ktorá vlastne zabezpečuje všetky nám tieto, či už kamerový prenos, alebo vlastne, ako som spomínal, ledky, ozvučenie, osvetlenie, tak vlastne môžu sa tešiť na ten vizuálny. A samozrejme sme porastli trošku aj s tým, že máme generálneho partnera, Typos, s ktorými naozaj vieme ísť do takých zápasov, ktoré by sme predtým neurobili. A moc sa na to teším, lebo tá štartovka bude geniálna. Čo tí domáci fighteri? Budeme tam vidieť nejakých domácich fighterov? Ja už samozrejme viem, ale dobre bolo, keby si ty oznámil. No určite prvý, ktorého by som chcel spomenúť, je Attila Garamsegi,
ktorý mal mať aj vtedy, keď sme sa dohadovali na tom Lučenci, čo mal byť Áno. vlastne predtým, tak bude mať zápas, už má aj supera, má mladého šikovného kickboxera a thaiboxera, dá sa povedať, ktorý má celkom nakopnutú kariéru, ale myslím si, že Attila so svojimi skúsenosťami by si to mal celé postrážiť, pretože má cez desiatky zápasov a neviem koľko titulov, takže vlastne Attila je známy. Viem, že v tomto regióne sa vlastne jeho zápasy všetkým páčia. Verím, že ho prídu podporiť všetci. A potom tam máme Tomáša Votavu. Ešte sa vrátim, ak môžem, k Attilovi. Ak mám dobré informácie, Attila bude mať posledný zápas, profi zápas u nás na Áno. Noc gladiátorov 12. Máš dobré informácie. A ja Sa to iba lúči kariérou. doplním, že bude mať vlastne posledný zápas, ale v stand-upe. Áno, tak myslím, že v tej kategórii. Áno, v Lebo naďalej trénuje, robí jutsu, rozmýšľa nad tým, že by sa pustil do kariéry MMA, čo som mu vlastne, keď sme sa o tom aj nedávno osobne rozprávali, veľmi by som mu v tom aj rád pomohol, pretože presne takíto chalani, ktorí majú ten background, tú minulosť v tých postojových disciplínach, a vidím, že ide mu aj to jutsu. Vidím, že mu to ide a že ho to strašne baví. Tak ja si myslím, že má ešte toľko rokov, že by nejaké 2, 3, 4 by vedel potiahnuť a myslím si, že slušnú kariéru. Poďme na ďalších domácich fighterov. Tomáš Votava si spomenul. Áno. Tomáš Votava, vynikajúci bojovník, mal zápas na oktagone, že nie je to neznáme meno, už dá sa povedať vo svete Európe, pretože sa na pôde oktagonu ukázal, to sa nepodarí len tak hocikomu. Má vynikajúcu zem, je to z dielne Roba Deliča z Detvy, teraz síce zmenil podľa mňa pôsobenie, asi je v Slovak Grappling Academy, stal sa profesionálnym vojakom, má tu svoj klub, má svojich zverencov, takže bolo to aj tak vlastne, ja som mu to chcel akože dať, že keďže v meste sa také niečo robí, tak by bola škoda, keby tu u nás nezapasil. Medzi tým sa stal teda profesionálnym vojakom. A vlastne sa to podarilo. Máme supera, máme potvrdeného. Čiže pôjde u nás profi MMA a verím, že vyhrá. Koľko profi zápasov bude? Lebo ľudia nevedia možno rozlišiť, aké zápasy budú. Bavíme sa o veľa profesionálnych zápasov, čo viem. V histórii teraz 12 najviac asi. Áno. Mali sme doteraz 1-2 profesionálne zápasy na turnaji. Teraz ich máme 5. Z toho sú 4 profi MMA, čiže 3x5 minút, čo vlastne mení hru, keďže doteraz sme robili vlastne tie zápasy amatérske, kde sa vlastne tí amatéri vyzápasili, získali skúsenosti, aby sme ich vedeli posúvať ďalej. Ale už keďže aj trošku porastla organizácia, tak si môžeme dovoliť zaplatiť aj takýchto zápasníkov, čo som veľmi rád. A máme jedno meno, ktoré keď fakt, že keď to, už to máme tak podpísané na nejakých 80%, ale keď sa to podarí, tak podľa mňa to narobí chaos tejto. Ja už to meno viem, ale to asi neprezradíme. Ak to bude potvrdené, sledujte Paliho. Áno. A fakt si myslím, že sa oplatí na ten zápas alebo na tú celú gálu prísť. A dosť je to zaujímavé, že priamo Lučenec zoštartuje takýto väčší, ako tú vážnejšiu hru našej organizácie. Hej. Pali, pamätáš si ešte, keď si organizoval prvú galu? Áno. Kedy to bolo? Noc gladiátorov 1, ak sa nemýlim, bolo to 2009 rok. A vtedy tam zápasy u nás Žoldo Saďan, maličký. Vtedy ešte bol úplne, že junior. Ešte nebol profi boxer. Boli tie jeho začiatky v boxe. Zápasil u nás aj Robko Rác. Hej, takisto tiež profi boxer. Doniesol ho Hugo Hojtel s Karbánkom Bilom. Hej, tedy u nich trénovali. Borároš mal prvý amatérsky zápas v MMA u nás. Wow, to som nevedel. A kde vyrastol potom? Áno. Čiže stade dobrí fighteri majú. Samozrejme, mali sme z postojových tých veľkých mien. Sme mali Marcel Jáder, Blecov prezývaný, čo je v tom čase bol tiež brutálne uznávaný zápasník Vlado Konský. Aj z tej postojovej, lebo vlastne Noc gladiátorov vzniklo na základe postojových disciplín, lebo roku 2009 bol ako keby na popredí ten tajský box. Áno. To bola všetko tá práca. A MMA ešte vtedy bolo tak v úzadí. MMA bolo tak v úzadí a málo kto to
nejak aj chcel na tie turnaje púšťať. A vlastne vtedy všetci takí chalani, ktorí robili aj MMA a bojové športy, tak nemali sa kde uplatniť. Tie zápasy boli možno raz za rok. Hej. Teraz je to úplne iné. My ako so zväzom máme ligu amatérskú, Mamal, kde máme 5-6 ligových kôl do roka, kde sa bojuje o reprezentačný dres, kde staneš sa reprezentantom, chodíš po svetových turnajoch najväčšej kvality, napríklad IMAF, čo je vlastne sponzorované UFC, priamo dozorované. Takže fakt tá doba od roku 2009 a dnes to je niečo neporovnateľné, ale presne tie začiatky boli najkrajšie. Hej. A som rád, že takíto chalani odvtedy do dnes spravili neskutočnú cestu, ostali do dnes v tom športe a sú výraznými osobnosťami do dnes. Čo Viktor Kovač? Mal zranenie teraz na poslednom zápase. No. Bude mať príležitosť teraz sa ukázať. Už je tak, že bude vedieť, alebo zháňa sa ešte super. Presne tak, Viktor Kovač 28. decembra na Oktagone v Prahe, v O2 Arene. Hneď v prvej minúte si otrhol proste. pri nejakom vzájomnom údere, proste, kde mu je super v tom momente stretu mu nadvihol trošku rameno, kde vlastne ten tlak prešiel na hrudný kôž a otrhlo mu priamo prsný sval až od kosti. A tak dokončil celé to kolo a v druhom, na konci kola nám vravel aj v rohu, že proste, že niečo má s rukou, ale my sme už na to naučení, nič ti není, ideš ďalej. A proste už s tým nevedel robiť nič, prehral. No a teraz je športovec, profi športovec, nastaveno kariérou, tiež profesionálny vojak a operovať ho môže hocikdo, ale nie tak, aby mohol ďalej pokračovať v tomto športe. Čiže museli sme riešiť na konci roka, cez sviatky, nutne operáciu, aby sa mu ten sval nestiahol. Nakoniec sa nám to akože podarilo v rámci dobrých vzťahov. Nám to pomohli, otvorili, len kvôli nemu otvorili kliniku, sport klinik, prišiel priamo človek, doktor, ktorý ho operoval, prišiel z dovolenky. Podarilo sa, prešili mu ten sval nejakým špeciálnym, aj ten steh bol nejaký špeciálny, nevyznám sa v tom, nejakým silónom, nejaké 3 titánové podložky mu dali na to. A vlastne teraz je po plnej rekonvalescencii, 6 týždňov s tým nič nemohol robiť, už začal pomaličky rehabilitovať a už je vlastne po tej fáze rehabilitácii a doktor Kulan mu teraz vlastne už akože povolil naplno trénovať, teraz začína prípravu. Máme dohodnuté, že s Vlastom Čepom pôjde do Srbska. Takisto máme pripravený kemp, ktorý budeme robiť u nás. Niečo sa chystá, krem moci gladiátorov, iné zmluvu stále akože aktívnu s Octagonom máme, takisto aj s PML-kom. Takže určite veľa vecí v príprave ideme zmeniť. A na noci gladiátorov teraz v Lučenci sa predstaví, ale v postojových disciplínach. Zatiaľ ešte nemáme ustaleného supera pre neho, ale je to v riešení, čiže zápasy tu bude. A potom sa uvidí, čo ďalej. Určite pokračuje ďalej, profi kariér je plný energie, je úplne zotavený, je usmiatý ako vždy a už len naštartovať naspäť tú hlavu a makať. Dobre, za chvíľočku vyjde von karta. Karta finálna zápasníkov. Kedy asi Pali môžu očakávať ľudia a kde to nájdú? No, podľa mňa to už je otázka pár dní. Chceme trošku počkať, že nech to mal ten väčší efekt na ten hlavný zápas. Hlavne čakáme, keď to už bude mať oficiálne, potom by som to vyhodil. Predbežne tam máme 12 zápasov, ale máme ešte ďalšie 3, ktoré sú vlastne ako keby v rezerve. Takisto už dneska prvýkrát viem povedať, že na každého zápasníka už máme náhradníka, že keď niekto vypadne, hneď vieme robiť náhrady. Vytvorili sme brutálny systém nášho webu, Fighting Academy .vk, niekde to tam dáme, tu niekde. A tam vlastne máme 2 turnaje, Noc gladiátorov Lučenec 19.6. a pod tým na spodku je Noc gladiátorov 13 a to je 23.10. v Krtíši. A vlastne keď si zápasník klikne na ten obrázok, tak je tam taký registračný formulár, ktorý vypíše, nahodí tam webovku, nahodí tam nástupovku, fotku, všetky veci, podpíše zmluvu a my ho už máme zaregistrovaného u nás a vieme skladať štartovku z týchto zápasníkov. Čiže toto sme trošku preskočili, keďže boli vždy s tým problémy, tí zápasníci majú svoju robotu, starosti, niekedy nedvíhajú, ťažká komunikácia s nimi, keď chceme niečo. Tak toto sme urobili tak, aby sme predišli nejakým zdržaniam a zatiaľ sa nám to osvedčilo a funguje to.
Dobre, čiže za chvíľočku už môžu s tým rátať a lístky môžu zakúpiť v predpredaji normálne a aj na mieste. Aj na mieste. A myslím si, že aj tuto budú môcť u nás vo Určite. fitku si zakúpiť lístok normálne. Cenu sme dali takú, že sme tu prvýkrát. Úplne, že podľa mňa to je taká ako keby sponzorská cena pre Lučenčanov. Chceme, aby videli tú kvalitu. Určite náš turnaj má oveľa väčšiu kvalitu. U nás sa predávajú lístky 20 eur na mieste. 20 eur predpredaj, 25 na mieste a máme stále plné. Takže, ale chcem proste to dať aj ako darček pre Lučenčanov, a motivovať ich, aby prišli. 10 eur nie je dneska veľa, 10 eur strovíš na raňajky, aj to sa poriadne nenaješ. Čiže nie je to veľký peniaz a zároveň kto si kúpi tú vstupenku a príde, tak odíde určite spokojný, pretože vidieť naživo atraktívne zápasy, skvelú Profi atmosféru, brutálne vizuálny dojem, budú tam aj nejaké súťaže od nášho generálneho partnera Typos, ako sme mali aj teraz na majstrovstvách Európy. Takže myslím si, že máme pripravené celkom dobrú show. Ešte sa tam chystá nejaký hudobný host, ale to ešte tiež postupne pustíme von. Pali, tak ďakujem pekne. Sledujte ho, sledujte nás. Informácie čoskoro vyjdú von. Ja veľmi pekne ďakujem za spoluprácu Pali. a verím, že to Perfect. bude dobre. Ďakujem.